Ahojte všetci, dnešné video bude o firme Soulforia, o produktoch, ktoré od tejto firmy mám a ako som s nimi spokojná. No a začnem rovno, nech toto netrvá dlho. Čiže firma Soulforia je podľa mňa veľmi úžasná firma. Jednak sú slovenskí, ale nie len to, hlavne sú slovenskí a je to firma, ktorá vyrába čisto organické, prírodné, vegánske výrobky bez palmového oleja. Od tohto roku dokonca, bez parabenov, sulfátov, živočíšnych produktov, úžasné niečo. Podporujú našu ekonomiku, to je tiež jeden aspekt. Aj dodavateľ si vyberajú podľa toho, aby mali vlastne podobnú filozofiu, ako majú oni, a taktiež vyberajú lokálny, samozrejme, aby naďalej podporovali našu ekonomiku. A nad čím čo ma úplne najviac prekvapilo, že stále všetko robia ručne. Predpokladám, že už len tie dve sestry, ktoré to založili, pokiaľ viem, pokiaľ mám správne informácie, ale majú celý nejaký tím. Čitujem, mám ich letáčik tu. A úžasné, že to robia ručne, fakt rešpekt. A okrem iného ešte používajú šetrné ekologické balenia a niektoré balenia, ako napríklad táto sklenená doza, toto sklenené balenie, s týmto špecifickým uzáverom, ak vrátite do predajne, tak dostanete zelený ďalší nákup, čo je podľa mňa super, že to znovu zavádzajú do výroby a znovu to využijú. A za každý má gauč, čo to je úplne super. No, čiže prejdem k výrobkom, ktoré od nich používam rovno. Prvý, ktorý spomeniem, je organický sprchový gel. Zalostili sme, áno. Sprchovací gel s himalajskou soľou. Takže je bez sulfátov, parabenov, živočíšnych tukov, je vegánsky, bez palmového oleja, tak ako všetky výrobky. Jesť čo nemusím teda. Veľmi mi vonia práve tento himalajský, ale majú viacero druhov samozrejme. Neviem či preto, že akože používam himalajskú soľ, keď varím, ale jednoducho mi to vonia a práve tento som si vybrala. Kvôli farbe, možno to bolo aj kvôli farbe. Neviem. A páči sa mi tieto ich nálepočky. Zastav vodu, kým ma používaš. Je to také milé, že aj na tom im záleží. A čo sa tohto ešte týka, je to 250 ml balenie a stálo 6,90 €. No, a som s ním veľmi spokojná. Ako ku sprchovému gelu. Nie vedia čo povedať. Som veľmi spokojná. Veľmi fajne vonia. Moja pokožka sa po ňom cíti veľmi dobre. Ďalší výrobok, ktorý od nich mám, je jeden z ich tekutých šampónov. Majú aj tuhé. Tekuté majú tuším 3. Tento konkrétny je organický šampón na normálne vlasy bez lesku. No normálne vlasy. Dúfam, že nie sú bez lesku. Vonia to veľmi fajne. Je to taká ružová vonia ruží. Ale je doplnená bylinkami, je tu rumánček kamilkový, aj tu hroznový a marhojový olej, čiže nie je to taká sladká, nepríjemná miestami vôňa, ako napríklad rúžový olej, lebo to mi až tak nevonia. A odkedy používam tento šampón, nemusím si tak často umývať vlasy, čo je úplne super, lebo som si pomala každý druhý deň umývala, stále boli masné, ešte k tomu aj svrbela pokožka hlavy. Odkedy používam toto, ani si nevšimnem, že mi zmasnejú vlasy, niekedy na 3. deň, niekedy až na 4., takže už by bolo treba nejaký účet a trochu to tu zakryť, že už toto mast nie je. A nesvrbí ma pokožka hlavy, odkedy toto používam. Čiže stojí to síce, to je tiež 250, stojí to 10 €, ale taký výrazný rozdiel, že som ochotná za to dať tých 10 €. Neviem, že každý bude ochotný, ale ja určite odporúčam. A takisto tu majú nálepočku, zastav vodu, kým ma používaš. Čiže šampón, veľmi spokojná. Ďalší výrobok, ten už som ukázala, to balenie, mohutné, sklenené. Toto je telový peeling, tak ukážem. Je to mentolová limonáda, majú samozrejme aj iné. Vidíme, že teda tu je soľ, bylinky, teda tá meta a olej. Otvárať ho nebudem, lebo určite sa olejovým telovým peelingom. Nebude sa mi chcieť brať škrny od oleja dnes. Mám skúsenosti s podobnými výrobkami od inej značky. Využívam to hlavne, keď sa kúpem, lebo vlastne je tu soľ, tu olej
Čiže mám aj peeling zároveň, mám aj kúpeľ a ten olej nie je taký, že od mojej skúsenosti s takýmito výrobkami nie je taký, že taký masný, je taký akurát. Keď vidím zvanie, to je že akurát. Čiže toto ale produkt, určite aj vidno, že to, že ešte som ho neotvorila, bo z neho neobudlo. Nemala som čas ešte gotovať, nemala som čas tak rozprchovať maximálne. Čiže k tomuto sa ešte potom vrátim. A tento výrobok konkrétne som kúpila v Zľave, stal 6 eur a normálne stojí 8 eur. Dobre, ďalší výrobok, ktorý mám, už sa s ním tu hrám, čakám, kedy to pretočím ten záver, teda ten závit, je tento minerálny deodorant. Vyzerá veľmi štipne, je to taký kameň, vyslovene minerál. Je to tvrdé. Je udrieť s tým niekoho po hlave, nechcela by som. No a toto ma veľmi zaujalo, lebo snažila som sa nájsť deodorant, ešte ďalej sa budem snažiť, lebo sa mi vyskúša viacero. Deodorant, ktorý neobsahuje hliník, lebo bežné deodoranty majú hliník ako druhú zložku a to sa mi vôbec nepáči. A mne akože veľmi vyhovuje, stál 8,90 €, tuším. Je dosť ťažký, ale poznať rozdiel, keď cestujem, 125 gramov. A mne vyhovuje, ale ja sa mi nepotím, ani v lete. Čiže neviem, či by som ho prečala aj ľuďom, ktorí sa viacej pôjde, museli by si to vyskúšať, že či by to vyvolalo, ale určite odporúčam, ak nie tak minimálne ako jesenný zimný deodorant, tedy keď sa človek veľmi nepotí. No. Ďalší výrobok, tu máme mydielko, z ktorého som veľmi nadšená. Mydielko z edície Slovanoforia a toto konkrétne je Slovenský raj. Slovanoforia je edícia, vlastne každé mydlo reprezentuje iný región Slovenska alebo iný národný park. Toto konkrétne je Slovenský raj, lebo strašne mi vonal, a neviem si pomôcť, mne to pripomína vôňu Slovenského raja, tak na jar, v lete, ale je možné, že len môj mozog si vytvoril nejakú spojitosť, že Slovenský raj píšu, Slovenský raj to je. Bola si tam, proste to tak je. A páči sa mi veľmi sa mi páči, že tu je nákres, čo tu je, že tu sú tie typické rebríky v Slovenskom raji. Veľmi, veľmi fajné mydielko. Veľmi toho ľúto rozbaliť pre mňa. Ako mám skúsenosti s ich mydlami, ale stále je to rozbaliť, lebo je to proste pekné. No a toto mydlo aj celá séria stojí 4 € zaokrúhlenie nahor. Percentol pod 4 eurami to je. No a predposledný produkt, ktorý mám, je šumivá bomba do kúpeľa. Ovocný sad. Neviem, či to bude vidno, dneska nepúžam lampu, iba prirodzené svetlo. Aby mi nebolo vidno kvôli pod očami. No a veľmi mám rada ich šumivé bomby. Nepotrebujem nejak bublinky alebo pénu alebo niečo do kúpeľa. Ja buď si uvarím čaj do bylinkový, nejaký sypaný čaj do veľkého hrnca a toto si vylejem do vane, alebo používam Soulforia šumivé bomby. Lebo proste sú jednoduché, akože hodím ich tam, oni tam šumia, robia si svoje a potom je proste voda je farebná, ale je to také jednoduché, nevyžalujem veľa od kúpeľa. A hlavne je to prírodné. A to nie je to ani drahé, pretože táto tu gulička stojí 2 € a majú veľmi, veľmi veľa nie príchutí, ale druhov. Rozumieme si. No a posledný produkt, ktorý od nich mám, je balzám na péry, konkrétne tento je lipový. Dneska len voniam veci, tu nič. To maličký chutnočky lipový. Brala som si lipový, lebo to jednoducho vonia jak lipa, keď kytne. Alebo keď viete, aké to je, keď oberáte lipu na sušenie, na čaj. Nemôžem z tej vône, mám rada také vône, ktoré bežne, ale majú vanilku, majú nejaké ovocné, to akože človek nájde bežne. Ale tá lipová je proste uchvatná a je to zloženie úžasné. Ja si to dám na pery, teraz to mám na perách, ale nevidno to až tak, lebo ber sa farebne typovaný, ale proste to hneď sa akože tak hneď to zjemní peru, tak sa to tam rozpustí, vytvorí taký film, ako keby na perách, hydratuje to, nevysúša to, nie je to také lepkavé, je to úžasný balzám. Na to, že stojí 2,90, je úplne 100% prírodný, organický, je to super, veľmi odporúčam.
ak akože chcete skúsiť niečo od Soulforia, neviete s čím začať, niečo takéto maličké, 2,90, stojí to iba 2,90. A mám balzamy na pery od iných firiem, takisto organické, ktoré stále 6 €. Ale tak chcem vyskúšať, chcem robiť videá. Neviem. Ako neviem, že sú zlé, tiež sú dobré, ale v porovnaní jednoducho úžasný balzám odporúčam. Buď pre seba, alebo ako darček niekoho. No a posledný produkt, a to nie je posledný, to bol posledný. Toto je vzorka, ktorú som dostala. Je to vlastne takéto mydlo. Takýto tvar, lebo oni majú nielen akože tie slovenské regióny a národné parky, ale aj svetové. Napríklad ten himalajský sprchový gel, majú aj mydlo. Takisto majú mydlo napríklad anglické raňajky a také vtipné veci. A toto konkrétne je babičkina záhrada, vzorka. A chcela som ju spomenúť, lebo úžasne vonia a pripomína mi, keď idete do wellness hotela alebo nejakého resortu alebo niekde. A zo saun, konkrétne toto mi pripomína bylinkovú saunu. Čisto, že pôjdem tam, nemá to ani nejak extra veľa stupňov, čiže nie je tam nejak extra horúco. A jednoducho voňam a jednoducho som tam. Čiže budem to vlastne zo sebou v kabelke, keď ma niekto vytočí. Alebo keď sa nebudem cítiť najlepšie. To nestáva často, ale aj pri istotu, tak proste ho voňam a budem bezstarostná. Dobre, čiže toto sú všetky výrobky od Soulforia, ktoré momentálne mám, používam, budem používať. Určite budem od nich aj ďalšie výrobky, budem robiť video o ďalších výrobkoch od nich, majú veľký výber výrobkov. Budem robiť výrobky od iných, teda recenzie aj na iné firmy. Ale v každom prípade, ako záver, určite odporúčam vyskúšať túto značku. A myslím si, že budete spokojní. A už asi k tomuto nemám čo povedať. Jedine, že ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas pozrieť moje video. A veľmi sa teším na ďalšie videá, ktoré budem robiť, či už to budú kozmetika alebo niečo iné. Uvidíme, čo mi napadne ďalší týždeň. A ak sa vám páčilo, prosím, prihláste sa na odber alebo mi nechajte komentár, odporúčanie na nejaké výrobky. Ako vy ste spokojné s výrobkami Soulforia. A vidíme sa na budúce v ďalšom videu. Pa, pa!